Čaute ľudia, ja vás vítam u ďalšieho videa. Aj dneska tu z Minecraftu. Áno, už boli Vianoce. Nestihol som. Ak som bol pred Vianocami v Rakúsku. A som prišiel jeden deň pred Vianocami. A vtedy som ešte musel ísť pomáhať. A tak ďalej tá. Natáčam to po Vianociach, takže všetkým prajem veselé Vianoce, nech si užívajú darčeky, nech ich nezničia. Aj podľa hlasu poznáte, som dostal mikrák. Ak ho nájdem na internete, tak bude v popisku videa link na ňo. Aj slúchatka som mal dostať, no ale viete, obchody sú také lenivé, že majú pozatvárané 2 dní pred Vianocami. Iba Kaufland bol otvorený a Lidl. A Sejbila, neviem. Tak, pre sluchatka. Dneska je pondelok, tak asi zajtra pôjdem. Aj nahrávacia karta mi mala prísť. Mali napísané doručenie pred Vianocami alebo na Vianoce. A je dneska 26. Aj dneska 26. No takže sa môžete tešiť. Z Xboxu bude GTA 5 online. Musí prísť, lebo teraz tam je sneh. GTA online. Mafia 3 by som chcel. Potom som dostal ešte Just Dance 2017, to možno. Potom nejaký Mirror's Edge. Neviem. Aj Minecraft som dostal. Takže možno aj skúška bude. A na počítač som dostal The Sims. V popisku bude link, čo to je za hra. Takže možno aj z toho bude video. Aj ešte City Skylines, to je, že postavíte si mesto, môžete si požičať z banky a tak ďalej. No, minulý diel sme boli, nepamätám, hej, boli sme na diamanty. Iba sa napijem. Boli sme na diamanty. No a naša lava nás zabila. No. Máme 1.11. Môžete vidieť, zmenili čestky na teraz. Sú také vianočné. Tak môžeme ísť po stadiu. Vím, že máme železo. No, že si pamätám. Nie. Takto. Sticky nemáme. Fajn, toto nám stačí. Zadáme si nejaké bloky. Malinu. Zadáme si také ďalšie stále. No to by nebude stačiť. No a môžete do komentov napísať, čo ste dostali a čo by ste chceli. A čela aby sa tej som pozeral a sme prekročili hranicu 20 odberov. Takže bude aj špeciál z Xboxu a na silové stále. My som chcel. Jeden posledný. Toto. Taký špeciál. Livestream. Spraviť z GTA.
Nič. A my z nas nie zniczyli nożnice. No, co tu mamy? A, fajne. A, no dobrze, dneska je tu Minecraft. Ešte možno zajtra fakt, že bude The Sims. To väčšinou je pre dievčatá, no ale keď si pozrite, Exploto natáča s momou Gogo. Možno ho nepoznáte, ale Sineček 11, Majkito. Veľa ich tam je. Keby sme mali Redstone a Glowstone, tak to je najviac, lebo od no aj Pedro natáča Sims 4. On, ako ste videli, posledný diel z Minecraftu, tam robil vianočný stromček, ktorý mal také blikajúce svetelka. Ale si pozrite, budete vedieť potom. No musíme nájsť vesnicu. A my sme mali zemiaky, mlieku a tak ďalej. Tu by som si ho chcel postaviť. Nie, zakladu s hlinou. No. Takto. No takže všetkým to je veselé Vianoce. A fakt môžete sa tešiť z ten špeciál z GTAčka. Asi ešte jedno dlhšie to spravíme. No asi viac sme mali ísť do domu. Fajn. Takže od takto. A bude počuť nejaké búchanie. Sused, neviem, ktorý teraz. Na druhý sviatok vianočný búcha. A ku tomu je, neviem práve čas. Možno bude húčať telefon. Lebo sa mi vybil. Zapínaj sa. Tak my zatiaľ ideme sem. Ale neviem, ako budem streamovať z Xboxu. Zatiaľ tam je Twitch. No zapínaj sa telefón. No dneska by som chcel také krátke video, nech ho stihnem ešte
upraviť, možno aj renderovať. Dobre, ideme. Takže to zasunúčie. Zatiaľ iba tak dáme. Že ako by vyzeral. Nie. No dobre, ukáž. A môžete do komentov, keď som to nespomínal, napísať, čo ste dostali na Vianoce a k sete. Aby som spravil. No, takže. Koľko je hodín? Čo? To už jedna hodina? Ha? Hm? Ta čo? Sem. No. Dneska by som chcel postaviť ten vianočný stromček. Možno aj keď ho rýchlo postavíme. Počkaj, ako to nám išlo. Takto. Takto. A takto. Tak sem. Mal by som to s nožnicami. Než toto. Ne. Aj v GTA. Teda, no, namiesto toho, že tam pridali sneh, pridali aj nový update na import-export. Ak mi mamka dá kreditku, možno ju poprosím, no pôjdem do na jej elektrodom, tam kúpim peniaze, takú kartičku, kde je kód, túto naťukám, že 8 miliónov dolárov si kúpime. U teraz je zľava zo 100 eur na 75. Takže 25 eur nám ostane, tak ešte 1 200 000, niečo tam okolo toho, toľko. Ešte jednu kúpime. Kúpime si Maze Bank Double. Keby niekto nevedel, tak to je najväčšia budova v GTA. Môžete vlastne toto, Jurka Krauka má. A je, no, ide noc, vyskoč tam, ešte nám tu nesadí, no ukáž, no idem sa vyspať, ale nič nevidím. No takže,
v minulom dieli. No, no, dosť prišli aj. Prvý diel z Minecraftu má 51 zhliadnutí a posledný vyšiel pred 2 týždňami. Fail, 2 týždne. Žiadne video. O teraz možno bude aj častejšie. No dobre, na čo idem. Lebo máme prázdniny, day off zo školy. Takže môžem viac natáčať. Na tom to nesedelo. Sem takto. Takto. Dáme sem kmeň. Fajn, ukáž. No, bo ešte viac do výšky, že by išiel. Takže zase. Kuňa. No tu už mám. Došlo. No, no, nemôžem si dojdeť. No, čo som povedal. Napijem sa ešte. A v tých Alpách, kde sme boli, no, môžem povedať názov mesta Kaprun. To je tak možno 900, maximálne 900 km od Popravy. Asi tak. A tam idete pomaly pol hodiny na lanovke od dolnej stanice. No, vy začínate v 900 metrov, je parkovisko. Idete na prvú lanovku, tam tá vás vyvezie do asi 1924, to je prvá. Druhá je do 2450. Tretia je do... Toto neviem. No, ale od druhej lanovky je aj sedačková. Keby niekto nevedel, aká to je. Tak to je, že vypíva to lyže, ide k tomu, vlastne nabrie a vy nemusíte mať lyže vo rukách, ale na nohách. Takže sa ešte zabijem. No. Ale tam ešte bola kabinková, že tam si sadnete, máte teplo. A je v tých kabinkových normálne vyhrievané sedačky. To je komfort.
ale na podstawowa lyżowaczka to ze slovenskom sa nedá. No ale náš jasná vo Tatra je v top 10. Toto v lyžovských strediskách na svete. No konečne nie. Sem nie. Nie, ale hej. Tak. Môže byť? Ale môže byť. Ale k mej možno začneme. Idem si spraviť lopatu. Asi nikto nebude. Fajn. No, ideme rýchlo. Svalím si kamenu. Počkaj, takto? Nie. Joj, počkaj, tak koľko? Nie. Nie. Tak. Nebudeme míňať. Tiskal som vylial Coca-Colu do klavesnice. No, aby som sa zabil. Klavesnice za toľko a vynieť kola. Fajn, tak to keď to šertový potom. Konec, pôjdem a rozobiť stromček. A to video je konec. Musím ešte renderovať dneska. Možno aj business, štvorku natočím dneska. A možno to vidieť aj spoločne. Nie, alebo ho zatiaľ vyjde. Jedno z tých dvoch. No. Nie. Fajn, spravím si jeden crafting. Nechcem chodiť domov. Takto. Čo? Ešte? Kurňa. Nie, dobre, fajn, stačí. Tak to idem ozdobovať. Pomenám sem. Čo? Toho som minul? Dobre, dáme štočky. Budeme mať doma nejakú vodu. Tá, nie sme bohatí. Nie sme.
fajn, na liście tu niegdzie położyć. Tak, jeszcze mamy horror. Nie, to pewny błok. Fajnie, niechamy tak. Tak to, nas to niečo. Na budúce Vianoce bude lepší. Dobre. Ideme domov. Na miesto a bude koniec. No takže. A ak chcete ďalšie videá, nezabudnite dať like. Nie je to také ťažké. Keby som vás pýtal 20 eur za každý like, tak pochopím. Ale je to zadarmo, má to raz takto za pol sekundy nemáte čo nič robiť, aj odber ak ľudia nemáte, tak ja vás do komentov môžete písať, ak chcete, čo dostali, tomu čo by ste chceli. Aj, že čo mám natášať iné hry okrem Minecraftu. Čaute.